Kairos. Podcast venovaný Svätému písmu, tajomstvám viery a cirkvi. Časť číslo 200. 10 krokov správnej modlitby. Vitajte pri počúvaní tohto môjho podcastu. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, takže je to po 200 krát, čo sa vám môžem prihovárať v tomto mojom podcaste Kairos. Myšlienka vznikla ešte počas pandémie, počas koronavírusu, keď som hľadal spôsob, ako zostať na blízku, ako zostať v kontakte s bratmi a sestrami vo viere, keď kostoly boli uzavreté a nemohli sme sa stretávať na bohoslužbách. Ďakujem dobrému Pánu Bohu, že mi doprial zdravia, sily aj inšpirácie k tomu, že môžem sa vám naďalej takýmto spôsobom prihovárať. Ďakujem vám za podporu, za modlitby, ale najmä za to, že ste mojimi poslucháčmi, že si radi vypočujete tento môj podcast, niektorí pravidelne, niektorí sporadicky, niektorí pri žehlení alebo pri šoférovaní, pred spaním. Verím, že pre každého je to pozbudenie a už možno aj taký sprievodca každý týždeň. Takže je to po 200 krát, čo sa prihováram v tomto podcaste Kairos. Len pripomeniem, že okrem tohto podcastu pripravujem každý týždeň aj podcast s názvom Božie slovo medzi nami, kde rozoberám kratúčko vždy nedelné evanjelium. Poďme na tú dnešnú tému, milí priatelia. A chcem sa dotknúť takých 10 pravidiel, 10 krokov modlitby. Poďme postupne k jednotlivým krokom. Prvý krok. Dôležité je mať predsavzatie, úmysel taký rozhodný, chcem sa modliť. To znamená, ide o úkon vôle, ide o rozhodnutie, ktoré sa neviaže na to, aké sú okolnosti, aké je počasie, aké sú okamy v mojom živote, ale mohli by sme povedať, nech sa stane, čo sa stane, ja sa chcem modliť. Také nastavenie, milí priatelia, vôle, predsavzatie, pevné rozhodnutie. V mojom živote bude vždy prítomná modlitba. Druhý krok, nazvem to vzdialená príprava. Vzdialená príprava spočíva v tom, že chcem hľadať všetky prostriedky k tomu, aby som ten môj život prežil v takej Božej blízkosti. Chcem sa usilovať o všetky prostriedky k tomu, aby ten môj život mal svoju kvalitu, svoju hĺbku, svoje také zameranie. A to preto nazývam, že to je taká vzdialená príprava, lebo ak sa človek rozhodne, že nechcem sa klzať po povrchu, nechcem žiť život len tak, že mi prebehne pomedzi prsty, že chcem dať mu zmysel, hĺbku, zameranie, radosť, tak hovoríme o modlitbe. To je taká vzdialená príprava, tie vzdialené také predpoklady. Môžeme jednoducho povedať, že chcem sa usilovať z môjho života odstrániť všetko, čo ma od Pána Boha vzdialuje, a naopak usilovať sa robiť všetko to, čo ma k nemu približuje. A teda tam patrí čítanie Božieho slova, tam patria pobožnosti, tam patrí aj také možno čítanie životov svätých,
Tam patrí účasť na živote vo farnosti, ale tam patrí samozrejme svätá omša, sviatosti a atmosféra modlitby. Do tohto prostredia, tej vzdialenej prípravy, môžem potom vložiť tú prípravu bezprostrednú. A to je tretí krok. Tretí krok je bezprostredná príprava. Je ťažké zostať v atmosfére modlitby, v rozhovore s Bohom, ak len niekoľko sekúnd alebo minút pred modlitbou som ešte sledoval nejaký zaujímavý film alebo napínavý film. Alebo ešte som sa bavil s mobilom. To znamená, záleží od nás, akým spôsobom sa pripravím na modlitbu. Napríklad, či prídem na svätú omšu 5 sekúnd pred zazvonením začiatku svätej omše, alebo si poviem, budem prichádzať 10-15 minút skôr, alebo ako je to v našich podmienkach zvykom v mnohých kostoloch, na modlitbu posvätného ruženca pol hodiny predtým a potom svätá omša. To je tá bezprostredná príprava. Alebo ako si nastavím srdce? Už, či ešte stále budem v srdci riešiť napríklad rozhovor s deťmi a čo mi treba nakúpiť a čo mám vybaviť, na ktoré maily mám odpovedať. To znamená, všetky tie starosti tohto sveta, ktoré mi bránia, udusia to, aby ja som mohol myslieť na Pána Boha. Spomeňte si podobenstvo o rozsievačovi a to je to zrno, ktoré padne do trnia, že kde ho to trnie udusí, lebo to sú všetky tie naše starosti. Možno mohli by sme povedať, že je taký pekný zvyk v niektorých kláštoroch, že 15 minút pred začiatkom modlitby zazvonili na zvonček alebo na zvonici na zvon. A bolo to preto, že pomaličky už dokončujú tú prácu, také avízo, také upozornenie, pretože o 15 minút začne modlitba a ty máš čas sa pripraviť. Ty máš čas pripraviť sa na stretnutie s Pánom a môžeš opustiť všetky doterajšie aktivity. Preto vám aj to odporúčam, že môžete si nastaviť budík na mobile. Alebo nejakým spôsobom si dať isté znamenie, že ide napríklad na večernú svätú omšu a toto bude signál, táto je hodina, táto je minúta, opúšťam domov, lebo chcem byť aspoň 10-15 minút už pred svätou omšou v kostole. Alebo pozriem sa na hodinky a viem, kedy asi chodím spávať a tak si poviem, opúšťam už televízor, vypínam a tak ďalej, tak si zariadím ten večerný čas, aby naozaj už tie posledné minúty, už moja myseľ bola nasmerovaná na modlitbu. Štvrtý krok. Vložiť sa do Božej prítomnosti. Tým myslím, že to vloženie sa do Božej prítomnosti takým malým gestom, ktoré už mi pomôže už uvedomiť si, že už sa modlím. Napríklad prežehnám sa. Alebo vzývam Ducha Svätého. Povie niekto, pred modlitbou mám sa ešte modliť k Duchu Svätému? Áno. Rozumiete, že poviete, o Duchu Svätý, príď, pomôž mi, chcem sa teraz sústrediť, chcem nájsť tie vhodné slova, chcem byť tvojim takým pokorným poslucháčom, veď ma, dobrý Bože, svojim Duchom Svätým. Alebo vyznať vieru. Pomodliť sa, verím Boha, alebo hovorím, nemodlíme sa, verím Boha, ale vyznávame. Prosiť svätých, Panu Máriu, o pomoc pri modlitbe. Čiže to všetko mám na mysli, že akým spôsobom sa vložíš do tej Božej prítomnosti. Že už idem sa modliť, už je tá bezprostredná chvíľa a ja ju začnem prežehnaním, vzývaním Ducha Svätého, prosbou k svätým, alebo nejakým úkonom viery, alebo to, čo je aj pri svätej omši na začiatku, že tým vyznaním vyznávam všemovcem Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil. Preto prosím blahoslovenú Máriu, vždy Pánu, všetkých anjelov a svätých. Vidíte, tam je to pekne vzývanie. To je štvrtý krok. Piatý krok je čítanie. Čítanie mám na mysli,
že pomôžme si nejakou dobrou duchovnou knihou nad tým, aby nám pomohla tá duchovná kniha k rozjímaniu. Rozumiete? Nemám na mysli, že teraz čo mám robiť. Skús si prečítať isté zamyslenie. Dnes už je svoju knihy, alebo dokonca aplikácie. Každý deň vám príde zamyslenie, modlitba o Božom slove, ktoré napríklad zaznie svätej omši každý deň, že ste tak v kontakte potom s tou liturgiou slova, s bohoslužbou slova, ktorá zaznie v kostole. A ja si pripravím srdce, že napríklad ráno si už prečítam, že aké budú čítanie na svätej omši v tento deň. Takže toto je taká, že to čítanie je napríklad, veľmi vám aj odporúčam, možno budete prekvapení, že katechizmus katolíckej cirkvi. Kratučký odstavec. Alebo nasledovanie Krista od Tomáša Kempenského. Kratučký odstavec, že dať tomu aj to čítanie. My sme naučení, že preženám sa, už vzývam Ducha Sveta, už teraz idem ja rozprávať, čo som prežil, čo som zažil. Nie, milí priatelia, piatý krok, čítanie. Dajte tam priestor pre meditáciu. Samozrejme, milí priateľe, samozrejme, že Božie slovo, Sväté písmo. Prečítať si žal. Alebo nejaký úryvok zo Svätého písma. Z denníčka Svätej sestry Faustíny. To znamená, to, čo odporúčam, že ak máte takúto knižku, takých rozjímaní alebo aplikácie, že teraz neprebehávať, že každý nejakú inú knižku, ale ak sú to napríklad meditácie na každý deň, kratučké úvahy, tak to využiť práve potom vo vedení do tej modlitby, tak teraz, že ďalší krok, čítanie. No a šiestý krok je rozjímanie. Rozjímanie. Rozjímanie je to už trošku aj námaha intelektuálne. Budete prekvapení, že rozjímanie myslíme nejaké dozvuky v srdci a nejaké také zaznievanie, taká rezonancia, ozvena toho Božieho slova v nás. Áno, ale potrebujeme pritom rozum, potrebujeme pritom intelekt. To znamená, rozjímanie znamená, pýtam sa, čo hovorí ten text, ktorý som prečítal? Čo mne hovorí? Čo hovorí, čím sa prihovára v tomto okamihu, ktorý práve žijem v mojom živote, v rodine, v škole, v susedstve, vo farnosti, čo mi hovorí? Čo odo mňa Boh žiada, že mám vylepšiť? Rozumiete? Že ja zapojím akoby také spytovanie svedomia, že zapojím aj ten intelekt, že som prečítal to zamyslenie, keď som už urobil znak kríža, vzbudil som si taký úmysel k Duchu Svätému, prečítal som si Božie slovo, alebo nejakú úvahu, zamyslenie, modlitbu a potom si poviem, Pane, a čo odo mňa dnes žiadaš? Teraz, v tejto chvíli, dnešný deň. Čiže to rozjímanie. To je taktiež veľmi dôležité. Siedmy krok. Siedmy krok je rozhovor, a to je otázka nášho srdca. Siedmy krok je rozhovor a to je naše srdce. Rozhovor je totiž takým centrom tej našej modlitby. Je to takým zrkadlením, že tvárou v tvár hovorím s Bohom. Že Boh sa zrkadlí v mojom vnútre a ja sa zrkadlím vo vnútri Boha. Hovorí srdce srdcu, by sme mohli povedať. Srdce človeka, moje, sa rozpráva so srdcom Božím, srdcom Ježiša Krista. Čiže tam môžeme práve Pánovi predstaviť to, čo nás trápi, to, čím žijeme, čo nami hýbe, tie naše pocity, ale aj našu tú vieru, našu lásku k Bohu, našu nádej, naše očakávanie, túžby, aj naše pády. Preto som to nazval, že rozhovor. Že vyjadri tam to, Pane, toto ma trápi, alebo týmto žijem, toto prežívam, toto sa ma dotklo. Je to rozhovor nášho srdca s Božím srdcom. Je to aj načúvanie tomu, čo Boh hovorí môjmu srdcu. Preto je to také dôležité. Vosmý krok je predsavzatie. Predsavzatie. Je to veľmi dôležité, milí priateľe, lebo keď som urobil všetky tieto kroky,
že som začal tú modlitbu, vzbudil som si teda ten úkon viery, alebo vyznávam, som sa pomodlil, preženal som sa, prečítal som si nejaký úryvok zo Svätého písma, rozímal som, čo chce mi povedať a rozprávam Pánu Bohu. A z toho všetkého, čo chceš Pánu Bohu sľúbiť? A čo chceš zmeniť? Daj si predsavzatie. Ako chceš inak prežívať možno tie úlohy, povinnosti, ktoré ťa dnes čakajú? Mám rád tie knižky, úvahy, keď na konci toho rozjímania je aj nejaká myšlienočka a dnešný deň urobím toto. Dnešný deň sa pokúsim napraviť alebo uviesť túto a túto vec. To znamená, to predsavzatie je, že žiť tak užitočne, žiť s takou praktickou vierou ten deň. Skutky, ktoré vykonám, jednoducho v tých udalostiach, ktoré mi ten deň prinesie, že chcem tam vložiť aj to svoje predsavzatie. Deviatý krok. Poďakovanie. Poďakovanie je dôležité, pretože Boh nie je nejaká myšlienka. On je osoba. Konkrétna osoba, s ktorou sa rozprávame, s ktorou vstupujeme do vzťahu. Lebo Boh sa zjavuje ako Otec, Syn a Duch Svätý. A v tom dialógu, v tom rozhovore vzájomnom, kde má svoje miesto aj teda, čo odo mňa čakáš a dať nejaké predstavzatie, tak má tam dôležité svoje miesto, že poďakovať. Poďakovať za to, že sme spolu. Poďakovať, Pane, za to, že si. Poďakovať, Pane, za to, že si tu pre mňa. Poďakovať za tento čas, ktorý som mohol stráviť s tebou. Môžeme to poďakovanie vyjadriť Máriinou modlitbou Velebí moja duša Pána. Môžeme to vyjadriť modlitbou Zdrava z Mária, alebo Sláva Otcu, alebo Teba Bože chválime, nejakým žalmom ďakovným. Ale to, čo je dôležité, že mať ten taký zmysel, cit, že na záver modlitby je tu čas poďakovať za Pane, ďakujem Ti za chvíľu strávenú s Tebou. Ďakujem Ti za tento okamih modlitby. Ďakujem Ti za Tvoju prítomnosť, že ma požehnávaš. To je deviatý krok. A desiatý, milí priatelia, desiatý krok, modliť sa neustále. Môžeme zostať celý deň v tej Pánovej prítomnosti, pretože môžeme vložiť všetko, čo robíme, všetky naše aktivity do tej prítomnosti Božej. Svätý apoštol Pavol nám hovorí, že kto nás odlúči od lásky Kristovej? A zda prenasledovanie, úzkosť, hlad, nahota? A my tam môžeme povedať, práca, škola, povinnosti, sledovanie televízie. Nič nás nemôže odlúčiť od Neho. A toto, milí priatelia, že mať túžbu celý deň prežiť ako modlitbu. Viete, čo to znamená? To znamená, mám stále hovoriť Zdrava z Mária, Svätá Mária, Otče náš a Sláva. To celý deň mám hovoriť, ani sa nemám porozprávať s blízkym alebo pozrieť si správy, ale samozrejme, že to môže všetko robiť. Ale prežívaj to v tej Božej prítomnosti. Všetko, čo robí, rob v tom, že Pán je tu so mnou. Že mu to všetko vkladám do rúk. Že mu to vkladám do jeho prítomnosti. Rozumiete ma, že to sú také malé kroky. Teraz, keď tých 10 krokov si ešte zopakujeme, tak to neznamená, že máme si to nejako merať stopkami a tak ďalej. Ale postupne k tej takej atmosfére prísť. Takže poďme si to zopakovať. Prvé. Predstavzatie, chcem sa modliť. Rozhodnutie pevné. Chcem sa modliť. Druhé. Vzdialená príprava. Vzdialená príprava, to znamená aj to, že chcem ten môj život prežiť hlbšie, zmysluplne. Dať mu také naozaj také zaradenie. A preto chcem sa modliť. A chcem hľadať všetko, čo ma v tej modlitbe alebo v tom živote k Bohu približuje, tam patrí modlitba, a varovať sa pred tým, čo ma od Boha vzdialuje. Bezprostredná príprava, a to je tie chvíle, minúty pred modlitbou. Ako som spomínal, že napríklad
10-15 minút pred modlitbou, už sa stíšim, už prestávam pracovať, prídem skôr na svätú omšu, vypnem už televízor, lebo viem, že o 10-15 minút chcem sa modliť. Viete, aby to nebude také, že teraz vypnem a hneď berem modlitebnú knižku alebo sväté písanie čítať. Štvrtý krok, vložiť sa do Božej prítomnosti. Je tu Boh, som jeho prítomnosť a to je to tým prežehnaním sa, vzývaním Ducha Svätého alebo modlibo vyznávam všemohúcemu Bohu prosbou o prítomnosť svätých. Piatý krok, čítanie. Čítanie svätého písma alebo nejakej knihy rozjímaní alebo napríklad aj katechizmu katolíckej cirkvi alebo nasledovanie Krista alebo z denníčka svätej sestry Faustíny. Šieste, rozjímanie. Zapojenie tej odpovede na otázku, čo tento text, čo mi Božie slovo, čo mi táto nábožná literatúra, rozjímanie hovorí pre môj život v tomto okamihu dnes. Siedmy krok, rozhovor. Rozhovor s Bohom. Srdce srdcu. To, čo ma trápi, to, čo žijem, to, čo sa ma dotklo, to, čo som zažil, to, čo ma trápi. Ôsmy krok, predsavzatie. Konkrétne predsavzatie. A preto dnes ráno ti hovorím, že dnešný deň sa budem usilovať o toto. Alebo večer poviem, toto ti okladám a zajtrajší deň ťa prosím, že budem to uskutočňovať, to predsavzatie konkrétne, urobím toto a toto. Deviate, poďakovanie. Ďakujem ti, Pane, že ťa mám. Ďakujem ti, že môžem žiť s tebou túto prítom. Ďakujem ti za každú chvíľu s tebou. A to poďakovanie môžeme robiť aj modlitbou Otče náš, alebo veľmi moja duša Pán, alebo nejakým ďakovným žalmom. A napokon, milí priatelia, desiatý krok, najdôležitejší, a to nech sa celý deň mení na jednu krásnu modlitbu. Nech čokoľvek robíme, aktivity, nejaké rozhovory, že vkladám to do tej Božej prítomnosti. Milí priatelia, odvahu, radosť vyskúšať tieto kroky modlitbe. A ešte raz zo srdca ďakujem, že som takto s vami, že aj po 200 krát ste si znova stiahli a vypočuli tento podcast, otvorili svoj internet a povedali ste si, vypočujem si ďalšiu časť tohto podcastu. Ďakujem pekne, že vás mám. Ďakujem pekne, že sa s vami môžem zdieľať. Ďakujem, že ste počúvali tento môj podcast. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Sledujte aktivity Spišskej diecézy na web stránke www.kapitula.sk alebo na Facebooku Spišskej diecézy.